Veľké diela sú takým nástrojom, ktorý nás v niečom spája naprieč generáciami. Našim takým cieľom hlavne v tom celom je, aby sa práve cez tieto veľké príbehy mladý človek si odpovedal na otázku, kým je a kým chce byť vo svojom živote. Vízia Akadémie veľkých diel sú charakterní mladí ľudia, túžiaci po múdrosti a kráse. Pre mňa je vždy veľmi potešujúce počuť a vidieť, ako sú tí študenti zvedaví, ako chcú vedieť, ako sa pýtajú, ako hľadajú a majú naozaj v sebe takú dravú zvedavosť. A veľmi, veľmi ma potešuje, keď vidím, ako je to pre nich také svetlo, také radosti. Tento program v nich akoby tak zapaloval a rozjasňoval takú iskru, niečo takého živého v nich a chcú vedieť a sú zvedaví. Podľa mňa, keď si každý študent úprimne zažije stretnutie s veľkým príbehom, s umením a zažije si ten premieňajúci moment, tak je to trochu ako taká droga, že vlastne človek chce viac. Že ako náhle už mám tento zážitok skutočného poznávania a dotyku s veľkou vecou a s krásou, tak to je vec, ktorá je extrémne hybná. Jeden večer pri venčení môjho psa som mal také zjavenie, že to môžeme vlastne postaviť celé na veľkých dielach. Tí hlavní učitelia sú tí veľkí autori. A sprevádzať pri diskusii s tými veľkými autormi nemusíme len my, ale môžu aj existujúci učitelia stredných škôl. Čo teda vlastne robíme? Robíme to, že objavujeme veľké diela a diskutujeme s ostatnými o myšlienkach, ktoré sú v týchto veľkých dielach obsiahnuté. Najsilnejších momentov v Akadémii bolo určite viacej. Je to možnosť spoznať nových ľudí, ktorí vám predstavia myšlienky, s ktorými ste sa možno nestretli, pretože zrazu máte možnosť myslieť mimo vašej hlavy. A sú to veľké diela, ktoré aj po toľkých rokoch nás stále dokážu osloviť a stále sú aktuálne. Tak to bolo pre mňa takým momentom prekvapenia. Seminár Akadémie veľkých diel s pani prezidentkou. A to, keď mi pani prezidentka povedala, že nikdy takéto niečo predtým nezažila a že ju to veľmi obohatilo. Tak táto spätná väzba od nej mňa osobne tiež veľmi potešila a je to pre mňa taký highlight. Je ťažké vybrať najsilnejší moment môj s Akadémiou, alebo tých príbehov, ktoré som sprostredkovane počul od učiteľov, od mojich kolegov, ktoré sú srdcervúce, ktoré sú veľmi silné, príbehy o zásadných zmenách myslenia, cítenia je veľa, ale áno, pre mňa akože tie začiatky, tá prvá láska je len jedna, ten prvý tréning učiteľmi v Tatrách je asi niečo, čo vo mne zostane dlho, ale zároveň minulý týždeň som ja viedol seminár Akadémie pre vzdelávateľov na istej konferencii a bol to veľmi silný zážitok. Bolo až fascinujúce, ako sme v priebehu 60 minút sa skupinka 20 ľudí dokázali akože ponárať do hlbokých otázok o tom, že prečo vlastne sme tu, kto sme a kam smerujeme. A ten vibe, tá emócia, ktorú potom aj zdieľali tí ľudia, ktorí sme tam spolu boli, bola niečo, čo aj mňa povzbudilo a zase mi opäť pripomenulo, že aký obrovský zmysel má robiť tieto veci, aký obrovský zmysel má Akadémia veľkých diel. A nie len pre mladých, ale naozaj pre kohokoľvek.